Tancu sa venujem už vyše 8 rokov. Za tento čas som sa na seba naučila dívať aj kriticky a zvykla som si na to, že všetko musí byť dokonalé. Pokiaľ nie je, cítim sa neisto. A to si pri vystúpení nemôžem dovoliť. Musím myslieť na veľa vecí. Na správny výzor, na správne uviazanie, na správny stretching. Sú to drobnosti, ktoré ušetria o nepríjemnosti. Niekedy už na začiatku máte pocit, že nie ste dosť dobrý. Preto je lepšie sa pripraviť. Obnáša to veľa naťahovania. Točenia. A opäť naťahovania. Niekedy sa zdá, ako by to bolo nekonečné. Ale treba ísť za hranice svojich možností. Aj keď to často bolí. Dosť. Občas je to príliš. Ale pri samotnom tanci je to iné. Keď začnem, ako by som sa ocitla na dvoch miestach naraz. Vo svete reálnom, tu a teraz, a vo svojom vlastnom svete, tam, kde nikoho a nič nevnímam. Vtedy necítim bolesť, ani nepremýšľam nad tým, čo to všetko obnáša. V každom jednom pohybe, v každom kroku sú zapojené všetky svaly. Celé telo pracuje a užíva si to. Nesústredím sa na nič iné, len na tanec. Cítim sa byť slobodná. Vtedy som sama sebou. Vo chvíli, keď sa zastavím, tak začnem premýšľať, spomínať. Často sa mi vyobrazia minulé predstavenia. Hlavne to, čo som pokazila. Lebo stačí jediný chybný krok a ste na zemi. Ale dôležité je vstať a pokračovať ďalej. Niekedy sa však sebe úplne stratím a mám pocit, že som Bosne. Keď sa zastaví čas. Len pozorujem samu seba a premýšľam, či som si túto cestu zvolila sama, alebo ju za mňa zvolil niekto iný. No potom sa vrátim a viem, že to bolo moje rozhodnutie. Je to náročné, no je to krásne. Aj keď majú ostatní vysoké očakávania, poháňa to vpred. Thank you.
Koniec koncov, celé je to o tanci. O tom, čo sa rozhodneme doň vložiť.